Přátelé, dobrý den, dobrý večer možná už. Já vás chci přivítat na akci Kafe a marketing. Díky moc, že jste přišli. Kolegyně mi říkala, že pár lidí ještě nedorazilo, ale vidím, že už nemají místa, takže jsme tak akorát. Zdravím teda všechny, kteří dneska dorazili, zdravím členy naší komunity Včeliště i všem, kteří dorazili na dnešní téma SEO, optimalizace pro vyhledávače a umělá inteligence. Když jsem zmínil členství, tak chci říct pro ty z vás, kteří třeba slyší tady to poprvé, kromě toho, že členové mají možnost chodit na tady ty akce Kafe a marketing a získat slevu na vstupný, tak součástí členství Včeliště je spousta dalších věcí. Je to vlastně program určený pro lidi, kteří dělají v marketingu nebo řeší marketing v nějaké firmě a máte k dispozici spousta marketingových podkladů, checklistů, vzorů, šablon, reportů, které můžete používat pro svůj marketing. Máte k dispozici všechny záznamy všech kafí a marketingu na všechny témata se všemi hosty, se všema diskuzema, které následují po té oficiální části. Takže spousta hodin materiálu na různý témata, kdy jdeme do hloubky, často na témata, které vlastně v Čechách jsou unikátní a nikde jinde se neprobírají. Takže to máte spousta slev na různý marketingový nástroje, když myslím, že marketing miner tam není ještě, ale k tomu se dostaneme. Nebo nějaký volný kredit do PPCček a potom taky uzavřenou diskuzní skupinu, kde každý týden dostanete ty nejdůležitější novinky, které se dějí v online marketingu, abyste nemuseli procházet stovky zdrojů a mohli jste za pár minut vědět to nejdůležitější, co můžete použít ve vašem biznesu a samozřejmě i konzultovat jakýkoliv věci marketingový na uzavřeném místě, ne na veřejném. Takže to jenom pro představení členství, jinak kdo by měl zájem zvážit včeliště.cz/úl, úl jako včelí úl, tam najdete víc informací. Tak jo, dobrý večer i vám, najděte si nějaký místečko. Jinak akce Kafe Marketing je pro všechny, kteří se chtějí inspirovat, získat nějaký nový náboj do svého marketingu, dozvědět se něco nového, což dneska bude hodně aktuální, protože ta oblast umělé inteligence nejenom v kontextu s optimalizací pro vyhledávače se dynamicky vyvíjí a je důležitý být v obraze, protože, a o tom se budeme dneska bavit, je to docela důležitá věc, která může hodně věcí do budoucna ovlivnit. Já budu dnešního hosta se snažit vyspovídat první asi tak hodinku. Mám připraveno spoustu zvídavých dotazů, takže to bude řada na mě a potom bude řada na vás. Můžete se ptát hosta asi po té hodince v rámci diskuze na cokoliv budete chtít. Před sebou byste měli mít takový papíry, kde je QR kód, jestli ne, takovou bude mít určitě soused. Kdyby vás napadlo, nějaká otázka, kdyby vás napadla, tak si ji nemusíte nechávat až nakonec na tu diskuzi, nebo ne nakonec, ale na tu část diskuze, protože hrozí, že ji zapomenete. Takže je to QR kód na Slido, kde můžete napsat ten dotaz a potom se k tomu dostaneme. Jo, takže klidně to využijte v průběhu, já to potom otevřu a koukneme na to. Tak, to asi k tomu, jinak dnešní akce bude nahrávaná na video. Chci se zeptat, jestli s tím má někdo problém, protože se může teoreticky stát, že tam budete chvíli vidět, nebo když se budete ptát, tak tam budete slyšet. Dejte vědět, jestli je to pro někoho problém. Jo, tak Tomáši, prostě musíš odejít asi. Tak beru to jako legraci, ale musel jsem se na to zeptat, protože víte jak. Dostal jsem to za úkol. Tak jo, tolik k formalitám na začátek. Povídání bylo dost v úvodu a já myslím, že už můžu představit dnešního hosta, kterým je Tomáš Novák z Marketing Mineru. Ahoj Tomáši, díky, že jsi přišel a dorazil. Ahojte. Ahojte. Ďakujem za pozvání. Tak Tomáši, dostaneme se k spousta tématům určitě, ale možná na úvod řekni
pro některý z lidí, kteří přišli, možná neznají Marketing Miner, tak jenom si můžeš v pár větách představit, co děláte, pro koho to je, co to je. Tak Marketing Miner je vlastne SEO nástroj, ktorý pomáha buď akože nejakým SEO špecialistom alebo majiteľom e-shopov so získavaním nejakých podkladových dát. Či už robíte nejakú analýzu kľúčových slov, SEO audit, meriate pozíciu v vyhľadávačoch, tak vám získavajú vlastne dáta a pomáhajú obecne nielen zo SEO, ale aj povedzme z PPC, podkladmi a tak ďalej. Super. Tomáši, u tebe se udála taková jedna novinka, kterou chci začít. Ty jsi donedávna byl ředitelem marketingu v Marketing Mineru a teďkon seš čerstvě CEO. Můžeš nám to jako komentovat, jak se tohleto stalo? No tak došlo k akvizícii vlastne Marketing Mineru, že Filip predal vlastne 100% Filip Podstavec, ktorý bol vlastne zakladateľ Marketing Mineru a CEO, tak predal vlastne 100% podiel v tej firme. Riešilo sa to už dlhšiu dobu, takmer rok. A popri tom už vlastne ja som sa pripravoval na tú pozíciu toho CEO. A tak sa to stalo. Okay. Takže co čeká Marketing Miner v nových rukou do budoucna? Ja si myslím, že nielen akože čo sa týka, jedna vec bude, že nejaká expanzia, ale druhá práve je skvalitnenie jednak tých služieb, že neznamená to teraz, že sa vykašleme na Česko, Slovensko, čo tvorí 90% Marketing Mineru, takže určite nejaký, by som povedal, že rýchlejší rozvoj, to znamená jednak akože tých funkcií používateľskej tej základni a tak ďalej, takže myslím si, že to bude, je tam veľa pripravených vecí v tej roadmap, len sa musí ešte zrealizovať. Mm-hmm. Aj niečo v spojení AI, takže. Bezva, tak jo, tak k tomu se možná taky dostaneme. Tomáši, možná tě poprosím, kdybys lidi, kteří dneska přišli, trošku uvedl do té situace, která právě souvisí s tou technologickou částí té umělé inteligence, aby jsme jako pochopili, o co jde, minimálně ty pojmy si vyjasnili. Jinak, kdyby vás zajímalo víc o umělé inteligenci, tak právě jeden ze záznamů Kafe Marketingu je s Honzou Romportlem, doufám, že to říkám správně. A Kafe Marketing jedno jsme věnovali celý, jako hlavně tady té teoretické části a jak vlastně AI funguje. Takže my to jenom tady trošku naťukneme, ale poprosím tě o to, protože ty se v tady tom hodně orientuješ, tak aby jsme se zorientovali všichni, aspoň základně. Tak ja to prejdem nejak stručne, tam na stejne vidíte vlastne asi také najčastejšie pojmy, s ktorými sa môžete stretnúť pri AI. Tak AI vlastne sa zaoberá vývojom nejakých systémov, ktoré majú schopnosť vyriešiť nejaký problém alebo nejakú úlohu, ktorá si obyčajne vyžaduje ľudskú inteligenciu. Hej, to znamená, že to je princíp akože tej umelej inteligencie. A najčastejšie sa tam potom stretávame s pojmami ako LLM, z anglického Large Language Model, čo je vlastne veľký jazykový model. A je to typ vlastne strojového učenia, ktorému na vstup dáme veľké množstvo vlastne textových dát. On sa tie textové dáta naučí, hľadá tam nejaké vzorce a potom na základe pravdepodobnosti vie generovať napríklad nejaké odpovede a podobne. Tie jazykové modely fungujú vlastne na princípe neurónových sietí. Tie neurónové siete, ja tu mám takú vizualizáciu, si viete predstaviť, že majú nejakú vstupnú vrstvu. Ja to nazývam, že to sú nejakí takí, že detektívy ako keby, že je tam strašne veľa tých detektívov, ktoré dáme na vstup a každý má nejakú indíciu. Hej, a oni malú časť tej indície a snažia sa vyriešiť ten prípad. Predávajú si vlastne tieto informácie medzi sebou a cieľom je, aby sa vedeli dopatriť vlastne k nejakému výsledku. Tie prepojenia, tam tie skryté vrstvy, čo vidíte, tak tie jednotlivé čiary, tak to sú vlastne, jak si predávajú tie jednotlivé informácie a môžu mať vlastne rôzne váhy, hej, rôznu dôležitosť a na základe toho sa vlastne trénujú tie neurónové siete. Potom sa tam stretávame napríklad s informáciou GPT, že máme ChatGPT a to GPT je vlastne jazykový model od OpenAI. Skladá sa to z troch slov, jedno je, že generative, to znamená, že má schopnosť ako keby generovať nejaký výstup.
potom je tam P, čo znamená vlastne pre-trained, to znamená, že bol pretrénovaný na nejakom obrovskom množstve dát. Typicky sú to, povedzme, Wikipédia, Biblia, nejaké tisícky, milióny kníh a nejakých webových stránok, informácií. A na základe toho vlastne on sa snaží pochopiť ten prirodzený jazyk, akým spôsobom komunikujeme, píšeme a tak ďalej. A potom je tam T. A to T je veľmi dôležité, to sú vlastne transformery, to je typ vlastne tej neurónovej siete. A to je taká, že prevratná informácia alebo prevratný systém, ktorým vlastne prišiel v roku 2017 Google. A on to zverejnil vlastne ako open source, to je základ vlastne tých transformerov. A to je, že to v tej umelej inteligencii, v tej generatívnej, toto bol taký, že najväčší prevrat. To bol rok 2017. A potom 2018 vyšla od OpenAI GPT-1, ktorá bola natrénovaná, myslím, na nejakých 7000 knihách. To znamená, že nebolo, lebo ten jazykový model, čím viac tých informácií mu dáme, tak tým lepšie je potom ten výstup. Hej, a toto bolo natrénované na nejakých 7000 knihách a ten výstup už bol tak dobrý, že videli v tom vlastne obrovský potenciál. No a my sa asi k tomu ešte neskôr dostaneme, ale týmto si ako keby ten Google vytvoril, že konkurentov, hej, že ak to bolo zverejnené, čo je pre nás samozrejme dobré, lebo my sa tu budeme dneska baviť o SEO AI, ale to je akože vo všetkom prevratná technológia, je, že čo viem, napríklad v liečení, že dajme tomu, keď tam tej umelej inteligencii ja nahrám, neviem, 1 000 000 snímok vlastne z nejakého CTčka alebo z niečoho, tak mi dokáže vlastne tam a označím mu tam nejaké veci, tak mi tam dokáže nájsť vlastne nejaké choroby a podobne. Vidíš, tak to, že vlastně za vznikem OpenAI je Google, to jsem netušil do dneška, to je zajímavý. Možná řekni, jak se projevuje, nebo kde se teda využívá ta umělá inteligence, to, co jsi tady popisoval, konkrétně buď ve vyhledávačích, nebo v rámci optimalizace pro vyhledávače, protože to je to, co dneska jako na co se zaměříme. Hej. Ešte tam treba vlastne k tomu dodať, že tá umelá inteligencia v tom vyhľadávaní, že 2017 prišli vlastne tieto transformery, ktoré vlastne vylepšili tú neurónovú sieť. Ale to AI už je ako keby, že dlhšie s tým Google pracuje, že napríklad v roku 2015, keď púšťa vlastne RankBrain systém, ktorý mu pomáha pochopiť vlastne význam tých slov, lebo tie vyhľadávače zo začiatku mal si tam na homepage Google si mal nejaké odkazy, hej, a pracoval s meta keywords a podobne. A ľudia tam už prestali písať proste nejaké kľúčové slova, ale tie kľúčové slova boli dlhšie, dával tam rôzne vety, tí ľudia dávajú na vstup a tak ďalej. Čiže on musel ako keby lepšie pochopiť význam tých slov a fráz. A to tak vlastne to sú jedné ako keby z prvých tých systémov, ktoré on zaviedol, samotný ten Google, v tom vyhľadávaní, učil sa na základe toho, ako ľudia reagujú na tie výsledky a upravoval podľa toho hodnotenie tých stránok. Čiže tu je nejaká ako keby tá história v tom vyhľadávaní. A tam je dôležité povedať ešte pri tej AI, že sú ako keby že dva tie typy AI, že je taká tradičná AI, ktorá je, že je to vlastne nejaký algoritmus, ktorý je vlastne pevne naprogramovaný, pevne daný, má nejaké pevné pravidlá. To znamená, že to je napríklad ten RankBrain, hej, že on sa snažil pochopiť kontext tých slov a na základe toho upravil alebo vrátil tie výsledky vyhľadávania z toho indexu. Kdežto potom je tu generatívna AI, ktorá na základe tých jazykových modelov vlastne predpovedá a generuje nejaký výstup. To môže byť presne, že ChatGPT generuje vlastne text, môže tam byť Midjourney, ktorý generuje obrázky a podobne. Čiže to sú také dva typy tých AI. Super. Takže to, co si před chvilkou ukazoval, ty RankBrain a další vlastně, dalo by se říct, jako nadstavby pro ten algoritmus, tak jestli to chápu dobře z toho, co říkáš, tak ty měli nebo mají za úkol především udělat ty výsledky vyhledávání relevantnější a pochopit líp to, co ten člověk hledá. To je jako jeden ze způsobů, jak Google konkrétně ve svém vyhledávání zapojil umělou inteligenci. A jaký jsou ty další, nebo jsou tam ještě další jako ty směry, kde vlastně vidíme dneska AI zapojený v SEO? Hej, že to, jak si povedal vlastne napríklad ten RankBrain a tak, že tam je vlastne ten rozdiel, že aké by som to mal charakterizovať, že my máme, pôvodne sa to volalo vlastne Google SGE, keď to bolo vlastne ešte pre testerov, a to je vlastne tá generovaná odpoveď v tom vyhľadávaní. Aktuálne sa to volá už AI Overviews a keby som to mal porovnať, že AI Overviews versus
ten RankBrain, ktorý v tom systéme stále je, tak ten RankBrain je ako keby, že by som povedal, že taký čitateľ a analytik, že on sa snaží pochopiť tú frázu, ktorú ty vyhľadávaš, analyzovať a na základe toho navrhnúť odpoveď, kdežto tento AI Overviews ti vlastne vygeneruje tú odpoveď do toho vyhľadávania. Takže to je to tradiční AI a generativní AI. Presne tak. No a v Google sa to aktuálne, v Čechách to zatiaľ teda nie je, ale na zahraničných trhoch, minulý týždeň to vlastne pridali už aj v Európe do 9 trhov, ale Česko a Slovensko tam zatiaľ nie je. A je to vlastne tak, že ty keď napíšeš nejakú otázku, väčšinou sa to spúšťa pri nejakých zámeroch používateľov, ktorí vyhľadajú niečo informačné, čiže rôzne otázky a podobne, tak on ti rovno vygeneruje odpoveď v tom vyhľadávaní. A to je presne to, že už by sme to asi mali prestať volať vyhľadávač, ale už je to skôr, že odpovedač. Lebo to je presne to, že tí publishery, ktorí dávajú ten obsah tomu Google, tak samozrejme nadávajú, že ten vyhľadávač vygeneruje tú odpoveď v tom vyhľadávaní, čerpá z môjho webu informácie a mne neprinesie tú návštevnosť. Ale stále v tých SEO sférach sa bavíme o tom, že máš naplniť ako keby ten používateľský zámer toho človeka a ten vyhľadávač to vlastne robí, hej, že ja keď chcem vedieť, že dokedy má otvorené napríklad Alza, tak a vyhľadávač mi vráti, aj to AI Overview mi vráti, že má otvorené do 18. Tak samozrejme, že sa nemusím preklikávať na web, hej, že ja budem spokojnejší s tým výsledkom, jak by som mali ísť na nejakú kontaktnú stránku Alzy, scrollovať tam niekde, že dokedy majú otvorené. Takže myslím, že pre tých používateľov to môže byť pozitívna zmena. Takže jinými slovy ty říkáš, že vlastně Google se třeba uchylil k takovýmhle novým typům výsledků vyhledávání nebo odpovídání, jak jsi říkal, to je pěkný slovo. Protože prostě to je jako lepší pro toho člověka, pro toho uživatele, který potom dostane tu odpověď? Myslím si, že v některých případech, hej. No a proč tady ty AI Overviews teda nemáme v Čechách? To je dobrá otázka. Ja si myslím, že jedna z tých vecí môže byť ten náš jazyk, že aj jednak čeština, slovenčina, tak majú rôznu diakritiku, skloňovanie, zároveň sme malé trhy oproti nejakomu Taliansku, Francúzsku, kde to vlastne teraz pustili. Takže ja si myslím, že toto môže byť jeden z tých dôvodov. A ďalší dôvod môžu byť rôzne akože regulácie zo strany Európskej únie, že v Čechách napríklad sa prestali zobrazovať metapopisky k spravodajským výsledkom, že vyšiel vlastne ten autorský zákon, tá novela vlastne toho autorského zákona, kde sa pohádali vlastne tí vydavatelia s tými technologickými gigantmi, tak oni vlastne povedali, že dobre, tak my prestajeme zobrazovať obrázky z tých spravodajských webov a metapopisky. Hej. To už je asi 2 roky, nebo? Myslím, že to bolo nejak 2020, hej, že rok 2020, čiže 2,5 roka, že cca tak to bolo, čiže Google vlastne aj Facebook prestal zobrazovať tie dáta. No a potom tie spravodajské weby zistí, že vlastne klesá im nejaká tá návštevnosť a tým pádom aj peniaze, aj financie, tak potom začali ako keby medzi sebou nejakým spôsobom bojovať, že hľadali nejakú cestu, že ako to čo najlepšie vyriešiť jednak ako poskytovanie toho obsahu a aby im Google vlastne dával tú návštevnosť. A v náväznosti na toto vlastne koncom minulého roka začal Google robiť taký experiment v Európe na nejakých 9 trhoch, Československo tam zase nebolo, my sme moc malé trhy na to, kde vlastne pre 1% používateľov začal skrývať vlastne spravodajské weby. Hej, a testoval, že ako sa ľudia vlastne k tomu budú správať, čím to tam bude chýbať, alebo to budú vlastne vyhľadávať a tak ďalej a tak ďalej. No, čiže a to bol taký podľa mňa taký, že zlomový moment, že pre tie spravodajské weby, že teraz, keď ten vyhľadávač nám prestane posielať tú návštevnosť a my máme príjmy z reklám, takže asi tak. Super, takže já třeba vím, že Seznam má taky takovýhle obdobný sumarizace, který spustil v Čechách dřív než Google, protože ty už jsou k vidění ve výsledcích vyhledávání. Dá se ta funkcionalita Seznamu a ty AI Overviews, nebo těch sumarizací a AI Overviews přirovnat, že to je vlastně stejná věc, nebo Hej, je to viac menej rovnaké, je to vlastne to isté, volá sa to AI sumarizácia vlastne od Seznamu. Chvália sa tým, že to pustili teda skoro jak Google, ale nemyslím si, že to bude mať nejaký vplyv na to, že tí ľudia začnú teraz, lebo ten Seznam má klesajúci trend,
a nemyslím si, že týmto to nejakým spôsobom zmenia. Predsa tá cieľovka, ktorá chodí na Seznam, je staršia, tým sa akože nechcem nikoho dotknúť, že by neboli technologicky nejak zdatní a tak. Ale predsa, že to uvidíme v nejakých ďalších štatistikách, čo tam mám, že tie technológie väčšinou používa tá mladšia generácia, kdežto na tom Sezname chodí tá staršia, takže nemyslím si, že to bude niečo také prevratné, že by si týmto Seznam akože snažil sa ukrojiť väčší koláč z toho Google. Mhm. Jasne. Ja tu mám akože aj obrázok toho, že ako to vyzerá vlastne v Sezname. Ten ich jazykový model sa volá Shellma. Je to vlastne kombinácia Seznam a LLM. Tak volajú to Shellma. A ja som písal vlastne Martinovi Kiršnerovi zo Seznamu, že či by vie poslať nejaké že interné štatistiky k tomu, že na koľko percent fráz sa to už zobrazuje, tak zhruba na 6% toho trafiku už zobrazujú vlastne takéto tie sumarizácie. Tady je docela zajímavý v té tvojí ukázce, že vlastně ta sumarizace ukazuje pod tím prvním výsledkem vyhledávání, což na Google je vždycky nad tím. Toto je reklama vlastne. Jo, to je reklama. No to je reklama, že oni zobrazujú samozrejme reklamu nad tým, lebo tú monetizáciu asi chcú, kdežto Google tie reklamy zobrazuje vlastne pod tým. To je ještě věc, ke který se možná dostaneme. To jsem se tě taky chtěl zeptat. Možná ještě k těm AI overviews, respektive té generativní AI, kterou představil Google, protože pro většinu firem, lidí i tady z vás, kdo řešíte SEO, je právě Google jako dominantní zdroj návštěvnosti z přirozených výsledků vyhledávání. Tam máš, nebo víš, v kolika procentech se vlastně tady ten typ výsledků vyhledávání v zahraničí objevuje u nás, ne? Čo sa týka AI overviews, akože k tomu zatiaľ som nenašiel žiadnu takú štatistiku. Okay. Lebo je to, že začalo sa to zobrazovať, že nedávno, že stále to bolo v nejakom testovacom režime, začali tam potom vracať nejaké referencie, ktoré tam predtým nevracali a tak ďalej, takže to AI sa mení akože veľmi rýchlo. A teraz práve za posledné 2 mesiace prišli nejaké také prípadové štúdie, kde už riešili jedna akože návštevnosť toho ChatGPT a tak, takže už začínajú byť tie prvé prípadové štúdie, ktoré nejaký čas potrebujú, kým to ten Google nasadí a tak. Super, no a máš odhad, kdy vlastně ty AI overviews dorazí k nám, nebo na Slovensko případně? To sa nedá predpovedať, no. Lebo to tě tady máme, abys měl věšteckou kouli, no, toto sa bohužiaľ nedá predpovedať, lebo ten český SERP je, že 2 roky, český a slovenský by som povedal, že 2 roky pozadu oproti Amerike, že v Amerike sú rôzne SERP rozšírenia, ktoré u nás nie sú, že napríklad inzertné portály alebo také, ktoré ponúkajú vlastne prácu, tak nemáme vôbec štrukturované dáta zamerané na jobs, čo v zahraničí vlastne je. A potom ešte sú tu nejaký Balkán, kde vlastne nie sú ani shopping ads rozšírenia a takéto veci. Čiže ten SERP v každej tej krajine, tie výsledky vyhľadávania vyzerajú úplne inak, sú tam úplne iné rozšírenia a tak ďalej. Takže hovorím, že minulý týždeň to spustí vlastne v 9 európskych krajinách. Je tam Poľsko, z tých susedov je tam Poľsko a Rakúsko, myslím. Ale ešte je tam kopec ďalších krajín, kde to nie je. Takže... Ale je to tak, že to spustil, ale nějak to jako neříkal dopředu, že to udělají, ne? Bo já jsem o tom slyšel. To nehovoria dopredu. No. OK, dobře. Takže to je tohle z toho. Možná k tématu, který s tím souvisí. My se tady pořád bavíme o tom, jako jak je to na Google, potažmo na Seznamu, že tam přibývají tady ty nový typy výsledků vyhledávání. Ale teda u nás vlastně ještě zatím nejsou, nevíme, kdy přijdou. To znamená, že dalo by se říct, že to je vlastně jako nějaká naše příležitost tady v českých luzích a hájích, československých teda, jako se na to nějakým způsobem třeba líp připravit, nebo může to mít nějaký výhody jako pro nás, marketéry, nebo jak tohle to vnímáš? Presne tak, že s tými core updatemi, ktoré vlastne od Google boli, tak väčšinou sa začali rolovať, že v Amerike a potom sa to dostávalo k nám. A to je presne to, že začínajú už pribúdať tie prípadové štúdie, ktoré sú v Amerike, pretože oni to tam už nejakú dobu majú a my sa z tých prípadových štúdií potom na základe toho vieme nejakým spôsobom pripraviť. Otázka potom je, k tomu sa asi dostaneme ešte neskôr na základe tých štatistík, že či sa vieme na to nejakým spôsobom pripraviť a či to má vlastne zmysel na základe
toho, že koľko návštěvností nám to vie vlastne priniesť. Tak možná pojďme na to. Ty máš představu, jaká je současná situace, protože bavíme se o Google, o Seznamu, ale jsou tady další hráči právě na poli té generativní AI, který aspoň z pohledu mnoha lidí se snaží ukusovat ten tržní koláč toho vyhledávání, byť trošku jiným způsobem. Tak jaká je současná situace? Tak napríklad v Čechách to číslo vyzerá, že povedzme, že nižšie, že je to nejakých 82%, čo má Google, z toho dôvodu, že vy tam máte vlastne Seznam, ktorý má 11%. Kdežto také 3 roky dozadu, čo sme robili nejakú prípadovú štúdiu, tak vtedy mal nejakých 20% ešte. Čiže ten trend je taký, že ten Seznam vlastne dlhodobo klesá a ten Google vlastne rastie. V krajinách, kde nemajú ako keby, že ďalší vlastný nejaký vyhľadávač, tak tie čísla sú okolo 95%, napríklad na Slovensku. Celosvetovo je to, myslím, okolo 90%. A to bolo možno také, že vtipné, že ľudia, jak vyšli vlastne tie koncoročné štatistiky koncom minulého roka, že klesol ten Google z nejakých 90% na 89%, tak ľudia začali vo veľkom písať, že to je koniec Google a takto a stále je to, že 89%. Takže to bolo také, že tom sa smial na tom, no, že stále to 89% má extrémne akože monopol ten Google a nemyslím si, že sa to do budúcna nejakým spôsobom bude výrazne meniť. Keď si pozrieme napríklad podiel tých AI vyhľadávačov, že kto môže byť z tých AI vyhľadávačov nejaký že konkurentov Google, tak to je vlastne percento používateľov, ktorí navštevujú tie najpoužívanejšie tie AI platformy, Perplexity, Claude, Copilot a tak ďalej. A tam jediný ako keby, že nejaký že konkurent z tých AI vyhľadávačov je, že ChatGPT, s ktorým má zmysel nejakým spôsobom sa zaoberať. Tam potom tú prezentáciu predpokladám, že dostanú k dispozícii asi všetci, tak na spodku sú potom zdroje na tie prípadové štúdie, tak to si viete potom ďalej prečítať. Sú tam... My v rámci toho záznamu vnoříme přímo do toho videa, abyste to měli. Takže budete to mať vlastne k dispozícii. No a keď už sa bavíme o tom ChatGPT, tak bola prípadová štúdia, ktorá vlastne analyzovala na základe clickstream dát. To sú vlastne anonymizované dáta z tretích strán, že keď si tu nainštalujete nejaký prehliadač alebo nejaké rozšírenie, tak anonymizovane zbierajú dáta o tom, ako sa správate vlastne v online priestore. No a semraž tieto dáta vlastne v kombinácii s datosom má a analyzovali vlastne ten, že používateľský zámer v tom ChatGPT, kde vlastne, že veľa ľudí hovorí, že jak rastie návštevnosť toho ChatGPT a podobne. Ale z týchto dát vlastne vyplýva, že iba 30% tam bol prekryv vlastne to, že tí ľudia urobili také vyhľadávanie, ktoré by inak urobili akože na Google. Takže nie, že všetci tí ľudia, ktorí idú do ChatGPT, robia vyhľadávanie. 30% vyhľadal proste nejaké veci, či to bol nejaký že informačný zámer, tam nejakých 15%, alebo nejaký navigačný a tak ďalej. No a tých 70%, čiže skoro 3/4 vlastne toho, že prečo tí ľudia chodia do ChatGPT, je nejaká že sumarizácia textu, generovanie obsahu, generovanie obrázkov, riešenie nejakých matematických príkladov. Chodia tam vlastne 48% ľudí, ktorí chodia vlastne na ChatGPT, majú vek, že 18 až 24, že skoro polovica vlastne. A to môžu byť presne, že študenti, ktorí tam riešia proste úlohy a tak ďalej a tak ďalej. Ktorí tam píšu bakalárskou práci, ne? No, presne tak. Čiže nie všetci, ktorí chodia, že tá návštevnosť ChatGPT neodzrkadľuje to, že všetci tí ľudia ako keby tam robia to vyhľadávanie, že oni tam robia veci, ktoré by si v tom Google neurobil, že to ti nevygeneruje obsah. Takže iba 30% toho. A keď si to premietneme akože do nejakých čísel, tak to vychádza, že toho vyhľadávania, o čom sa bavíme, že nebudú vyhľadávať na Google, ale že nebudú googlovať, ale budú ChatGPT-ovať, tak je nejakých 37,5 milióna vyhľadávaní vlastne za deň. Kdežto keď to porovnáme vlastne s Googlom, tak je to nejakých 14 miliard za deň. Takže je to nejaký rýchla matematika. 370, 375, 380, okolo 375 násobok akože toho, čo ide na tom Google. Takže je to extrémne malé číslo. Vidíš, to je jako moc zajímavý pohled, který si před chvilkou ukázal, že vlastně uvědomit si, že všechny ty nástroje nejsou přímí konkurenti toho druhého, že vlastně to je trošku jako nástroj, který jde použít i na něco jiného, než jenom na vyhledávání. Což možná se ještě bude v budoucnosti mnohem víc prohlubovat, si myslím.
Z toho, co ty říkáš, tak trošku mi vyplývá, že ty moc nevěříš na to, že by právě teď byla doba, kdy zažíváme sesazení jako dominantního hráče Google z výsledků vyhledávání, že ty moc jako nevěříš na to, že se takováhle věc v blízké budoucnosti stane. Pochopil jsem to správně z toho? Pochopil si to správne. S tým, že 48% tých používateľov ChatGPT boli vo veku, že 18-24, že bolo to myslím, že ten prelom bol, že nad 35 rokov, v tej prípadovej štúdii to potom bude, tak na 35 rokov už viac ľudí ako keby googlovalo alebo používalo Google na vyhľadávanie ako to ChatGPT. Čiže ten posun bude toho, že začne ten Google prípadne nejakým spôsobom klesať, bude s tým, jak sa budú posúvať tie generácie, že máme tu Gen Z, že tú mladú generáciu, ktorá proste vyrastá ako keby z ChatGPT, tak verím, že postupne, keď sa to bude posúvať, tak môže ako keby trošku začať klesať ten Google, ale nemyslím si, že to bude výrazne a bude to trvať vyššie jednotky až nižšie desiatky rokov, by som povedal. Tak to se možná uklidnil spousta SEO specialistů, který se budí ze spaní, že tohleto přijde příští rok nebo za týden. A tam je akože veľká vec aj ten ekosystém, že ten Google má monopol v tom, že ľudia používajú vlastne YouTube, používajú Gmail, používajú Android a keď ste naučení na nejakú technológiu, však to asi marketéri vedia, že keď používajú nejaký nástroj, nejaký SEO nástroj alebo čo viem, plánovač úloh alebo niečo, tak nie je to, že zo dňa na deň, že idem používať nejaký iný, že som zvyknutý už na ten svoj, takže ten prerod z toho jedného nástroja na druhý podľa mňa trvá dlhšie. OK. Dobře, hodně lidí by mohlo napadnout, nebo mohla napadnout otázka, dobře, tak blíží se nějaký AI overviews nebo sumarizace, pravděpodobně budou u nás, pravděpodobně se budou jako asi víc používat než teďkon, u nás určitě. Takže jako vystává otázka, jestli a jak já bych se měl snažit být součástí tady těch výcuců, nebo teda shrnutí, omlouvám se, těch sumarizací, protože, a to když tak můžeš i popsat trošku blíž, i v těch generovaných odpovědích vlastně jsou často zdroje na ty původní stránky, ze kterých se vychází, takže to může být možná důležitý zdroj do budoucna návštěvnosti. Tak jak k tomu přistupovat a jak vlastně to myslíš, jaký to má potenciál tohleto? Hej. Tam by som povedal, tam k tomu ma napadá akože viacero tých vecí. Jedna z tých vecí je to, že aktuálne nemáme že nejaké informácie o tom, že čo môžeme urobiť navyše, aby sme sa začali zobrazovať akože jednak v tom AI overview. Akože nejaké informácie sú, k tomu sa dostaneme o chvíľu. A napríklad, že ľudia teraz vo veľkom rieši to, jak vzniklo, od začiatku roka bol vlastne pre free userov ChatGPT, bolo to SearchGPT, ktoré sa naučilo vlastne robiť vyhľadávanie na základe výsledkov v Bingu. A teraz ľudia... Bol tenhle rok teprve? To bol koncom minulého roka, ale pre free, akože pre všetkých používateľov vlastne neplatiacich, to bolo 31.12. vlastne spustené. No a to fungovalo na základe princípu vlastne na základe bingáckého indexu. No a teraz ľudia vo veľkom začali riešiť, že potrebujeme začať riešiť proste Bing, ktorý mal, že na tom obrázku bol ten market share, že v Čechách to má 4,5%, na Slovensku to má 3,5%. A kvôli 3,5% tí ľudia začali vlastne teraz riešiť, že napríklad Bing pracuje lepšie s presnou zhodou. Hej, to znamená, že nevie až tak dobre pracovať so skloňovaním a tak ďalej, čiže pracuje s presnou zhodou, lepšie pracuje s tým, keď je kľúčové slovo vlastne v doméne, pracuje lepšie so sociálnymi signálmi a takto. A teraz, že ja mám, že 95% návštevnosti z Google, mám, že 3% z Bingu a teraz, že ja budem kvôli tomu upravovať, že povedzme titulky, aby som tam mal presnú zhodu, že kvôli tým 3%, čo cez SearchGPT bude ešte 0,0 neviem koľko percenta. Že podľa mňa to že nedáva zmysel, že myslím si, že sú tam dôležitejšie veci, ktoré na tom projekte viem robiť, ktoré mi prinesú násobne väčšiu akože tú návštěvnost. Tak já myslím, že lidi třeba to začínají řešit, protože třeba nemají takovýhle data, který si právě ukázal a slyší okolo sebe, že prostě něco je populární, že to roste, tak z toho očekávají, že to je presne to, že je to boom, že všetci o tom rozprávajú
ale my ešte stále nevieme, hej, že tie štatistiky začínajú vychádzať teraz, tie štatistiky sú, že za 2-3 mesiace a podobne. My budeme potrebovať vidieť nejakú ročnú štatistiku, potom dvojročnú, aby sme vedeli urobiť nejaké medziročné porovnanie, že či naozaj rastú vlastne tie AI vyhľadávače a či ten Google vlastne klesá. Hej, a to teraz my proste nevieme bez tých dát, čiže rozhodovať sa bez dát by som neodporúčal. Okay. No a čo môžeme vlastne preto ešte urobiť, aby som ti odpovedal na tú otázku, že aby sme sa tam zobrazovali, tak vlastne na začiatku, keď už to nebolo experimentálne, to Google SGE, že to AI Overviews bolo už vlastne k dispozícii v Amerike, tak samozrejme strhla sa vlna vlastne všelijakých vtipných vecí na sociálnych sieťach, že čo to vlastne odpovedalo, že dajme tomu, tam bolo, že v tehotenstve, že koľko cigariet odporúčaš vyfajčiť. Takže 1-2 sú akože v pohode deň, že viac ne, ale 1-2. A to bolo vlastne to, že on čerpal vlastne ako keby z toho jazykového modelu, že on nejakým spôsobom to neprispôsoboval k organickým výsledkom, že on čerpal, že tam navrhol proste odpoveď z nejakého webu, ktorý bol že v organiku na 80. pozícii, povedzme. Kdežto teraz, čo už boli posledné štatistiky, myslím, že Semrush to mal tie štatistiky, tak už tie referencie, ktoré vlastne to AI Overview zvracia, tak v 70% prípadoch sú tam referencie, ktoré sa zobrazí, že v top 12 na Google, akože v organiku. Čiže veľa ľudí zo začiatku hovorilo, že hej, lebo v tejto bolo tak, že zobral proste nejaký web, ktorý bol na 80. pozícii. Čiže tí, čo boli prví v organiku, boli samozrejme naštvaní. Tí, čo boli 80. tak super, nemusíme riešiť ako keby to SEO, tú optimalizáciu pre organické vyhľadávanie, lebo aj keď som na 80. pozícii, ten jazykový model môže mňa vybrať ako tú referenciu. Kdežto teraz už sú tam štatistiky, že je tam nejaká korelácia vlastne s tým, že keď si vyššie v tom organiku, tak je väčšia šanca, že sa zobrazíš v tých referenciách, čo podľa mňa akože dáva zmysel, lebo keď už si niekde že v organiku vysoko, tak jednak akože máš nejaké že autoritu, hej, že a nestane sa, že proste je to nejaký nový webík, ktorý napíše o tom, že môžeš fajčiť 3 cigarety denne, keď v tehotenstve, hej, že máš to nejakým spôsobom potvrdené, Google tam má viacero tých signálov, prešiel ten obsah, pochopil ho nejakým spôsobom a takto. Takže ja si myslím, že nejaká korelácia s tým organikom tam do budúcna bude, čiže stále dáva zmysel ako keby riešiť tie organické vyhľadávania. Jasně, takže úspěch v klasickém SEO, když to tak jako můžu říct. Může zvýšit šancu. Takže může zvýšit šanci i zobrazení se v těch sumarizacích. OK. Máš i třeba data nebo představu, jako jaký přínos dneska má ta návštěvnost z tady těch sumarizací nebo případně z těch nástrojů generativní AI? Návštevnosť proste na ten web? Hej, dá sa to už vlastne v Analyticse pozrieť, že tie vyhľadávače tam dávajú vlastne UTM parametre, dá sa nájsť aj nejaký regex na internete, ktorý vám všetky tie hlavné AI vyhľadávače vlastne analyzuje v tom Analyticse a vráti vám, že akú tú referál návštevnosť. Ja mám k dispozícii v Analyticse nejakých 60 webov a sú tam weby, ktoré majú že od 1000 až po 100 000 návštev mesačne. A mal som tam, že priemer 0,30%, ktoré mi vodili akože tie AI vyhľadávače. Takže je to za mňa, že zanedbateľné číslo, že keby som sa teraz zameral na vytvorenie, dajme tomu 2 vstupných stránok na nejaké kľúčové slovo v Google, tak mi to priniesie väčšiu návštevnosť, ako keby som mal riešiť ako keby toto. To mě napadá ještě, jako jak se stavíš k tomu často problému těch publisherů nebo lidí, kteří mají ty webové stránky a přišel k ním vlastně robot, třeba ChatGPT, prošel jim celý obsah a na základě toho si začal, nebo případně Google, a na základě toho si vytvořil ty sumarizace nebo ty odpovědi, který potom prezentuje bez toho, aniž by ti dal tu atribuci té návštěvnosti zpátky, což je ten důvod často, proč se ho děláme, aby jsme získali z výsledku vyhledávání návštěvnost, aby přišel k nám ten člověk na náš web. A tady trošku se mi zdá, že vlastně Google tady tu dlouhodobou jako win-win situaci, kterou jako vytvářel v těch výsledcích vyhledávání, tak jakoby porušuje. Možná jako klidně řekni, že to vidíš jinak, ale jak myslíš, že to bude fungovat dál? Protože myslím si, že kdyby třeba Google takovouhle věc přehnal, nebo nevím, jestli to může mít vliv na to, že prostě se všichni majitelé stránek naštvou a budou něco dělat, nebo myslíš, že to je nereálný? Jako jak myslíš, že tohle to bude postupovat? Protože mi to přijde jako důležitá věc, která
dělá vrásky na čele mnoha SEO specialistům. No, rozumiem, čo sa vlastne pýtaš, tak sú akože rôzne možnosti, ako k tomu pristúpiť. Tak ja sa môžem rozhodnúť, že keď tá návštevnosť akože z tých AI platform je stúpajúca, ale stále to je, že v 0, neviem akých percentách, však asi potom v diskusii sa môžeme pobaviť, keď niekto pozerá, že akú návštevnosť má odtiaľ oproti Google. Že ide vlastne o to, že jak si ja cením ten obsah, že keď je to niečo, že ja to chcem skryť za paywall, že zablokujem, že nepotrebujem ako keby tú návštevnosť z tých AI platform, tak jednoducho zablokujem to a je mi jedno, že tých 0,30% návštev bude posielať nejakému konkurentovi a ja si to skryjem za nejaký povedzme paywall a ľudia budú musieť za to platiť, aby čerpali z toho môjho obsahu. Keď je to nejaký že unikátny obsah, že robím vlastne nejaké prípadové štúdia a niečo, tak nechcem, aby ten človek si to prečítal povedzme v ChatGPT a nedošiel ani na ten môj web a nepreklikol mi reklamu alebo niečo a nedokázal som ho nejakým spôsobom skonvertovať na tom mojom webe. Takže okay. to je to. Takže myslíš si, že ta budoucnost třeba se může vyvíjet i takovým směrem, jako to vidíme v té novinářské jako oblasti, kdy často dřív byly že všechny média na webu zadarmo, vlastně si tam člověk mohl číst třeba s reklamama prostě ty články nebo poslouchat podcasty, ale čím dál tím víc obsahu se vlastně uzamyká za nějaký paywall nebo Patreon nebo něco takového. Myslíš si, že tohleto bude potom i vlastně postupovat spolu s tady tím trendem? Ja si myslím, že hej, že ten trend už bol aj v tom, že vlastne to zero-click searches, že tí ľudia vlastne urobia nejaké vyhľadávanie na Google a neprekliknú sa už povedzme na ten spravodajský web, že tá návštevnosť ako keby klesá, aj keď je stále vysoká, je, že weby proste majú 80% návštev z toho organiku, čiže aj keby to kleslo o 10%, tak stále 72% ti bude prinášať proste Google organik. Takže ale ja si myslím, že to je dôvod aj tých paywallov, že už nevedeli toľko zarábať vlastne tie spravodajské weby vlastne z toho AdSense, že mali fakt, že obrovskú návštevnosť a viac sa im oplatil proste ten paywall akože. OK. Dobře, hele. A ja si myslím, že tam ešte, že k tomuto, keď sa vrátim, že ja si myslím, že pri tomto akože AI, že teraz to bolo tak, že proste SEO špecialisti riešili nejakým spôsobom SEO a neriešili nič. Maximálne komunikovali nejakým spôsobom s PPCčkarmi, nech im vyťahnú vlastne z Google Ads nejaké kľúčové slova, nejaké štatistiky a tak ďalej. A teraz si myslím, že že to SEO bude mať obrovský prekryv vlastne s budovaním brandu a s UXom. To znamená, že aby ten človek, aby sa nestalo to, že on pôjde, neviem, do ChatGPT, že kde si mám kúpiť notebook, alebo aby nedal do Google, že notebook, kde kúpiť a tak ďalej, ale aby prešiel proste na web Alzy, že aby ma nepoznal pod tým, že notebook a prekliknem sa na nejaký web, ale aby poznal ten brand, že aha, že chcem si kúpiť notebook alebo príslušenstvo k notebooku, tak rovno do toho browseru dám nejakú direct návštevu na tú Alzu. A tam nájdem tie informácie. A UX potom z toho dôvodu, že aby ten človek vedel, že aha, že keď sa dostanem na Alzu a hľadám niečo o notebookoch, alebo neviem, nejaký web o pestovaní, tak viem, že keď dojdem na ten web, tak na pár klikov sa dopatram k tomu výsledku a nájdem tam tú informáciu, ktorú chcem. A nemusím ísť do ChatGPT a čakať, kým mi to vygeneruje a písať mu tam ďalších 5 naväzujúcich otázok, aby som sa dostal k tomu, čo vlastne chcem. Super. Takže ja si myslím, že to budovanie brandu bude teraz že extrémne dôležité a to je vlastne aj jeden z tých podľa mňa signálov, ktoré aj môžu zvýšiť šancu toho zobrazovať sa v tom AI overviews a to je vlastne tie brand searches, že aby vyhľadávali vlastne v tom Google ten brand. Jak vlastně AI může dneska pomáhat třeba SEO specialistovi nebo firmě, která teď má jako důležitý zdroj právě návštěvnosti, právě tu organickou návštěvnost. Tak co jako dneska můžeme díky AI dělat efektivnějc nebo navíc, nebo jak nás to může posunout v SEO, jestli z tvojí zkušenosti, protože vím, že se tady tomu docela dost věnuješ, jestli bys nám mohl ukázat, kde ty třeba používáš AI, využíváš k efektivnější práci a k zlepšení výsledků v SEO. Ja tu mám ešte, že nejaké informácie, ešte možno nejaké štatistiky, ktoré som tu vlastne mal, tak môžeme vlastne k tomu doplniť, že ten napríklad, že konkrétne, že Reddit posiela viac trafiku ako AI nástroje, že ľudia sa teraz venujú tomu, že riešili organik a teraz, že ďalšia vec je, že optimalizácia pre tie AI vyhľadávače.
kdežto máme XY ďalších platform, hej, že môže to byť Reddit, Quora, Pinterest, hej, že keď mám nejaké weby o, neviem, handmade alebo o niečom, tak dáva zmysel viac sa zamerať na, povedzme, takéto platformy, hej, že ten Pinterest mi môže tvoriť 3%, napríklad ja mám jeden web o handmade a tam mi tvorí Pinterest napríklad 3% návštevnosti. A tie AI tooly mi vracajú vlastne nejakých 0,15 na tom konkrétnom webe. Čiže väčší zmysel mi dáva optimalizovať pre Pinterest. Čiže vždycky je to vlastne o tom, že nájsť si, že kde chodí tá moja cieľová skupina, pre každý ten web to môže byť niečo iné a tam sa snažiť optimalizovať, aby som bol čo najvyššie. Takže napríklad, keď to môžu byť rôzne služby, že Bazoš je aj v Česku. Je, no. Tak napríklad mám známeho, ktorý má že podcastové štúdio a jemu sa viac oplatí za 2 eurá, za 50 korún zaplatiť topovanie na Bazoši a prinesie mu to viac ako keby lídov, jak rieši proste organik alebo niečo. Čiže vždy je to o tom, že nájsť si, kde je tá moja cieľová skupina a tam byť ako keby, že čo najvyššie. Hej. Takže. Jasně, tak to je jako dobrá myšlenka taky. Určitě. Takže tak. A ešte jedna akože taká, že informácia o tom, že ako sa dostať vlastne do toho, že keď sa rozhodneme, že nechceme blokovať tie AI vyhľadávače, tak je tu vlastne od Datosu štatistika o tom, že ktoré sú vlastne najodkazovanejšie domény zo SearchGPT, že v rámci tých referencií, že na ktoré weby vlastne zvykne odkazovať. Počkej, tady máš nějakou chybu, já tady nevidím v top 20 včeliště.cz. Ja, no. V Čechách to ešte není, keby to bolo v Čechách, tak to je pred Amazonom. To si neuklidně. No a prvý je teda, že Amazon, že tvorí že 10%, že každá 10. referencia ako keby smerovala na web na Amazone. Čiže keď ja sa chcem zobrazovať v tom SearchGPT ako keby v tých referenciách, tak ideálne mal by som sa dostať do toho jazykového modelu, do tých trénovacích dát, na ktorom vlastne oni to trénovali. A to môže byť presne to, že natrénovali to na Wikipédii, tak presne budem nejaký známejší brand, budem mať kopec nejakých PR článkov a neoznačených PR článkov, aby mi to Wikipédia schválila a snažiť sa dostať do tej Wikipédie, lebo väčšina tých textových, tých jazykových modelov je natrénovaná na celej Wikipédii vlastne, lebo tam sú proste že pravdivé informácie, že tí moderátori premazávajú tie informácie a dbajú na to, aby to bolo kvalitné, čiže berú to ako keby spoľahlivý zdroj trénovacích dát. A keby tam bola tá moja značka, tak výrazne zvýšim vlastne to, že sa tam zobrazím. A to isté na Amazone, že keď niekto porovnáva, že chcem si kúpiť takýto alebo takýto povedzme notebook a viem, že ten Amazon sa tam vo veľkom vlastne vracia, tak je dôležité pre mňa, aby som bol v tom Amazone, že keď oni budú vlastne ten bod, keď bude prechádzať ten Amazon, tak aby som sa ja dostal do tých buď akože trénovacích dát, alebo keď je to nejaký že live crawl, tak aby som tam bol. Čiže a toto sú presne štatistiky, že toto je od 31.10. do 16.1., čiže je to malé časové obdobie na malej vzorke, ale presne, že tie prípadové štúdie začínajú teraz vznikať a toto bude dôležité sledovať, že ako to je vlastne v Amerike, lebo to sú štatistiky za Ameriku, hej. Čiže toto budeme potrebovať vlastne my sledovať a nejakým spôsobom potom preklopiť do tých Čech. Jinak tohle je další super point, že vlastně to, že se můžeme zviditelnit na tady těch webech, který potom přebírá nebo používá pro trénování umělá inteligence, tak nám vlastně potom může ve výsledku pomoct třeba v těch overviews nebo tak. Mimochodem na 3. místě je YouTube a to jsi mě právě připomněl, protože my jsme se koukali třeba pro nás, pro včeliště, kde získáváme tu návštěvnost ChatGPT, zkoušeli jsme si různý ty požadavky nebo na to vyhledávání a právě často nám tam vylejzaly YouTubeový videa, který jsme jakoby vytvářeli jako zdroje, což je zajímavý, takže to potvrzuje tady tu tvoji myšlenku. Bude někdo hledat, že SEO a AI, tak tam vyskočíme my. Přesně, teď už to máme jako, na tady to téma to máme jistý. Super, tak jo, díky ještě za tady tu statistiku, tak to je super, že jsi to tady ukázal. Čo sa týka mňa, že ako to napríklad ja využívam, tak najčastejšie alebo čo možno odporúčam, že keď sú nejakí e-shopári, takže nejaké generovanie popisku produktov, lebo väčšina tých e-shopov robí to, že dostanú nejaký XML feed od dodávateľa a to dostane ďalších 250 e-shopov a všetky tie popisky produktov sú nejaké generické, sú rovnaké z toho XML feedu, ktorý som vlastne dostal od toho dodávateľa. A veľmi jednoducho ja mu tam viem poslať tie dáta, že mám tu nejaké, že vytvor popis produktu pre luxusné hodinky značky Rolex, môžem tam doplniť z analýzy kľúčových slov nejaké longtaily, čo mi vlastne k tomu vzniklo.
dôležité je, ja tam vždycky hovorím, že nerobte to genericky, že napíš mi nejaký popis produktu pre hodinky značky Rolex, ale snaž sa tam doplniť ako keby nejaké vlastné dáta a o toto ako keby rozšíriť. A vtedy si myslím, že to nie je až také problematický ten výstup, že naozaj je to také podobné, aké by to pripravil vlastne ten copywriter, že nie je to úplne nejaké, že AI generated, že to na prvý pohľad vlastne poznám, čiže doplňať tam nejaké určite vlastné dáta. Dostaneme sa ešte ďalej k tomu vlastne, že čo s tým ja osobne robím, ale tu sú napríklad nejaké ukážky toho, že ako vlastne nevyužívať tú AI pri analýze kľúčových slov, lebo to bola, že keď to vlastne v tom 2022 prišlo to ChatGPT, tak veľa SEO špecialistov to začalo využívať vlastne na analýzu kľúčových slov. A bolo to vlastne zase plné sociálne siete, zdieľali to aj veľkí vlastne nejakí influenceri, čiže na to potom bacha, že koho akože sledujete pri čerpaní tých informácií. A veľa ľudí tam, že poslal tam kľúčové slova, že vráť mi vlastne hľadanosť a konkurenčnosť a takéto. Hej, a ten AI tool, že to ChatGPT nemalo prístup k nejakému, že keyword planneru od Google alebo niečo, alebo nejakého SEO nástroja, ktorý má databázu kľúčových slov, že to proste náhodne vygeneroval nejaké čísla. Hej, a zdieľalo to fakt obrovské množstvo ľudí, hej, tak všetci tam písali, že to je koniec vlastne nástrojov na prieskum kľúčových slov a podobne. Takže bacha na to, že koho akože sledujete. Potom tam bolo, že nejaké, že... To jsi měl infarkt, ne, když to viděl? No, ne. som vedel, že to nemôže byť pravda, hej. Jasne. Potom tam bolo, že vygeneruj mi zoznam akože longtail kľúčových slov, že často to ľudia používajú na to, že vygeneruj mi nejaké longtaily a tak ďalej, že tuto je príklad, že so SEO nástrojom, hej. Tak na prvý pohľad, keď si akože prečítate tie kľúčové slova, tak dáva to zmysel, hej, že SEO nástroj pre analýzu webu, najlepšie SEO nástroj zdarma a tak ďalej. Ale ja tu nemám screenshot vlastne zo Search Console, že my sa na ten SEO nástroj zobrazujeme, hej, takže zobrazujeme sa aj na tie jednotlivé longtaily, alebo máme aspoň impresie v Search Console. A keď som zobral týchto 20 alebo 19, koľko je tam tých longtailov, tak mi to vrátilo, že 0 impresí k týmto kľúčovým slovom za posledných 12 mesiacov. Hej, čiže ono vám to navrhne akože krásne kľúčové slova, a reálne ani jedno z toho nemusí mať akože hľadanosť. Takže už na takéto veci by som používal potom nejaké fakt nástroje, ktoré tie dáta majú ako keby že k dispozícii. No a ako teda využívať tú AI pri analýze kľúčových slov? Tak dá sa s tým pracovať takým spôsobom, že mu pošlete na vstup nejaký zoznam tých kľúčových slov a poviete mu, že nech on si uloží ten zoznam tých kľúčových slov a potom s tým budete nejakým spôsobom ďalej pracovať a dopytovať sa ho na tie kľúčové slova. Čiže napríklad nech vytvorí nejaký klaster vlastne kľúčových slov, v rámci klastru nech drží nejakých 10 kľúčových slov, že aby tie klastre boli tematicky vlastne relevantné a držať ich vlastne úzko. A mám vlastne z toho, že vytvoril mi nejakú kategóriu vlastne oblečenie obu a mám tam zoznam tých kľúčových slov k tomu. Čiže nejaká tá kategorizácia kľúčových slov. A potom sa môžem na to pýtať, že je v tom datasete, sú tam nejaké kľúčové slova, ktoré sa týkajú jedla, ak áno, tak mi ich vypíš, hej? A viem takýmto spôsobom, povedzme, očistiť tú analýzu kľúčových slov a tak ďalej. No a na základe toho vlastne, my sme tam samozrejme tých pár problémov videli, k tomu sa ešte o chvíľočku dostaneme, alebo ja sa vlastne môžem k tomu dostať, že my sme tam videli viacero problémov, lebo niektorí SEO špecialisti to vlastne začali klasifikovať cez ChatGPT, ale bolo tam viacero problémov, ktoré tie modely mali a nedali sa že vyriešiť v rámci toho ChatGPT alebo toho API prístupu. A to bolo, že napríklad nejaká tá unifikácia, že mám tam kľúčové slovo predajca bazénov blízko Prahy a že on to zaklasifikoval ako Prahy, že bolo tam a potom ďalšie kľúčové slovo a Praha, čiže som mal rôzne varianty ako keby tých kľúčových slov. Čiže nejaká unifikácia. Potom tam bolo, keď to bolo bez diakritiky, to kľúčové slovo na vstupe, tak to nezakategorizoval s diakritikou, čiže boli tam rôzne ako keby varianty toho jedného kľúčového slova, preklepy inak klasifikoval a tak ďalej a tak ďalej. Čiže bolo tam viacero vlastne problémov a my sme k tomu vlastne vytvorili ten nástroj Keyword Monkey, ktorý ako keby celým spôsobom automatizuje tú AI klíčovku. Lebo tá analýza kľúčových slov sa skladá vlastne z nejakých 5 krokov, že musíš si pozbierať tie dáta, že mám zoznam nejakých kľúčových slov z Analyticsov, zo Search Console, z nejakých SEO nástrojov, z návrhov kľúčových slov. Potom si to musím nejakým spôsobom očistiť, potom si získam k tomu podklady, že keď už to mám očistené, tak získam k tomu hľadanosti, konkurenčnosť, vstupnú stránku a tak ďalej. Potom musím tie dáta zaklasifikovať do nejakých rôznych kategórií. Potom musím z toho vytvoriť výstup,
nejaký ten výstupný súbor a nejaký návrh obsahu, že čo s tým má vlastne ten klient robiť. A príchodom vlastne AI lebo ten zber dát sa dá vlastne automatizovať, že cez nejaké API, hej, že z tých SEO nástrojov to budeme automaticky ťahať. A tá klasifikácia bola vec, klasifikácia čiste nebolo niečo, čo tí špecialisti alebo tie agentúry neradi robili, hej, lebo je to proste nejaká manuálna mravenčia práca, malo by to byť ideálne čo najlepšie vlastne urobené. A s príchodom toho AI sa to extrémne vlastne zlepšilo, uľahčilo, lebo to AI vlastne pozná ako keby, že všetky tie kľúčové slova, takže vie, že o čom je vlastne to kľúčové slovo. A typický príklad tam bol ešte napríklad, že mám slovo zámok, hej, alebo zámek, tak môže to byť, že hrad a môže to byť, že zámok, ktorý idem že otvoriť. No a na základe, my sme vlastne vytvorili vlastný fine-tunovaný model vlastne od OpenAI, ktorý bol zameraný čiste na túto vlastne klasifikáciu. Takže on na základe kontextu tých kľúčových slov, ktoré sú na tom vstupe, vie, že ten zámok, že keď tam sú názvy nejakých zámkov, Karlštejn alebo niečo, tak vie, že sa nebavíme o tom zámku na otváranie, ale že je to niečo, povedzme, turizme, hej, ako keby. No a vzniklo vlastne z toho to Keyword Monkey. A je to veľmi jednoduché, je to akože nástroj, ktorý nie je že verejne k dispozícii, že pre všetkých, že my to máme vyslovene pre SEO agentúry alebo pre nejakých freelancerov. A funguje to vlastne na takom princípe, že vy tam pošlete kľúčové slova na vstup a on automatizuje celú analýzu kľúčových slov. Ale takým spôsobom, že je to napojené na marketing miner, čiže natiahneme k tomu hľadanosť, natiahneme k tomu konkurenčnosť, natiahneme k tomu vstupné stránky, pozície a tak ďalej. AI, ten vlastný fine-tunovaný OpenAI model máme zameraný na klasifikáciu, čiže vieme klasifikovať tie kľúčové slova, vieme k tomu potom vrátiť share of search a tak ďalej a tak ďalej. A vlastne AI nám generuje aj nejaký výstup, že ja keď už mám, lebo to bol podľa mňa taký problém, že veľa aj tých SEO špecialistov, ktorých ja som videl, tak oni vlastne urobí nejakú kľúčovku, že máš tu nejaký Excel, kde máš 40 000 slov, ale už ten klient nevie, čo s tým má robiť, že dostane nejaký Excel, tak to hodí niekam do šuflíka a už s tým ďalej nebude pracovať. Kdežto cez to AI my dokážeme k tomu výstupu, že on urobí analýzu vlastne toho Excelu, tých dát a vie na základe toho vlastne vygenerovať takýto výstupný dokument a ten klient vie zobrať vlastne ten obsah a vie na základe toho potom vygenerovať, že čo vlastne s tým má robiť, že má tam neviem, zimné oblečenie, takéto kľúčové slova použij v tom, má to byť kategorická stránka, alebo má to byť blogový článok, lebo v SERPe sa zobrazujú k tomu nejaké informačné veci a tak ďalej. Takže to je taká nejaká, že s čím sme sa hrali, že s nejakou AI automatizáciou vlastne tie analýzy kľúčových slov. Čo tam ja potom, že často využívam, tak je analýza rôznych tých dát, že môžem zobrať napríklad crawl zo Screaming Frogu a nech mi tam nájde nejaké problémy, alebo si stiahnem, dajme tomu, že vstupné stránky, ktoré nemám zaindexované v Search Console, môžem mu tam nahrať vlastne ten Excel na ten vstup a vyhodí mi to, že hej, že mám tam nejaké, že alternatívnu stránku, ktorá nemá, alebo duplicitná stránka bez nejakého canonical, tak rovno mi to vypíše, že čo je to za problém, ako by som to mal vyriešiť a tak ďalej. Čiže to je dobré už potom pre nejakých, že netechnicky zdatných ľudí vlastne, že dostanú vlastne takýto nejaký výstup z nejakých tých SEO nástrojov, čo často môžu byť nejaké tabulky, dáta, ktorým nerozumiem, nahrám to do tej Search Console do Search Console, do ChatGPT napríklad a laicky mi to vlastne vysvetlí, že čo s tým mám vlastne robiť a tak ďalej. Čiže dá sa to veľmi dobre použiť ako nejakého takého, že SEO pomocníka. Aha. Takže jsi zmiňoval, že jako tu příležitost vidíš teda v generování obsahu, zefektivnění přípravy, analýzy klíčových slov a tady to bych nazval asi jako nějaká uspořádání těch technických dát nebo toho technického SEO nebo pochopení nebo určení. Pochopenie vlastne tých výstupov z tých nejakých technickejších nástrojov, že kde nemajú úplne že nejakú dobrú dokumentáciu alebo niečo. A čo by som možno ešte odporučil, že ja napríklad sa že vo veľkom vyhýbam, že generovaniu, že keď generujem nejaký obsah, tak väčšinou generujem, že potrebujem že nejaké príspevky na sociálne siete alebo popis produktu alebo alt-texty, nikoho nebaví proste generovať k obrázkom alt-texty. Ale pri nejakých že komplexných že blogových článkoch sa tomu napríklad vyhýbam a keď už to akože robím, tak veľa ľudí to robí tak, že dá nejaký jeden prompt, že ten prompt môže byť dokonalý, že ľudia pôvodne to začínalo tak, že vygenerujú mi článok na toto kľúčové slovo, potom tam začali písať nejaké 1 až 4 tie prompty, ale ja väčšinou robím to, že rozsekám si ako keby ten článok na viacero tých častí,
že vygenerujem nejakým zvlášť promptom, vygenerujem úvod toho článku, zvlášť nejaký obsah, zvlášť nejaké CTAčko, zvlášť záver, aby to boli rôzne prompty, aby to bolo čím unikátnejšie. A samozrejme posielať tam nejaké vlastné dáta, že keď si rieši nejaké programatické SEO, tak fakt tam nasypať tie kľúčové slova, ktoré sa vyhľadávajú, dať tam nejaké, že nech mi rovno vytvorí nejaké interné prelinky a dať tam vlastne nejaké unikátne dáta, že nech to nie je proste generické a tak. No. Jo, takže u generování obsahu ten tvůj tip je jako generovat postupně, nikoliv jedním promptem. Keď chcem, aby to bolo, že čo nejakým spôsobom najunikátnejšie. Super. A ešte tuto pri tej analýze dať, že nahrajte tam nejaké, že zo Search Console nejaký export vlastne nejakých vašich dát, tak tam potom bacha na to, že to ChatGPT z toho ukladá, takže tam by som zainvestoval do tej team verzii, ktorá stojí $25 alebo niečo a tam si neukladá alebo nepracuje s tými dátami, ktoré tam vlastne nahrávate, takže veľa keď agentúry... jako ty prompty, myslíš? Nie, že aby on si neukladal akože ten dáta, že ten ChatGPT, lebo on to využíva potom na trénovanie toho jazykového modelu, takže nechcem úplne, že nahrám tam svoju Search Console, kde mám nejaké NDAčko podpísané s klientom a dám to k dispozícii ako keby, že tretej strane, kdežto v tej team verzii to je vlastne, že to nevyužívajú na to učenie. Aspoň sa tvária, no, že píšu to. Jasně. Stejně jako DeepSeek, ten taky nic nepoužívá. Dobře, super, díky moc i za tady ty, byť... Ještě tam něco mám samozřejmě k tomu. Máš tam ještě další, jo? No jasně. Tak ještě když řekneš nějaký jeden z posledních typů svých, já jenom jsem to chtěl usměrnit, protože jsem slíbil, že si budeme povídat asi tak hodinku a ten čas se pomalu naplnil a chci dát příležitost i vám, abyste se zeptali, na co budete chtít, Tomáše. Takže ještě hoď nějaký příklad toho, jak ty používáš AI při práci SEO specialisty a na další příklady se klidně můžeme kouknout potom v rámci té diskuzi. Myslím si, že to bude takhle nejlepší. Tak ještě řekni něco zajímavého, co máš z práce SEO specialisty. Hej, tak toto je napríklad taká technickejšia vec, že to generovanie štrukturovaných dát, že je to nejaký že JSON formát, že pre vývojárov to bolo samozrejme v pohode, ale tiež im to trvalo nejaký čas povedzme napísať alebo napasovať tam tie údaje. Tak tie štrukturované dáta, ktorými vlastne môžem obohatiť tie výsledky vyhľadávania, tak veľmi jednoducho sa dajú cez ChatGPT vygenerovať. Že ja tam pošlem dátum publikácie článku, názov článku nejakého autora a vygeneruje mi to vlastne v tom formáte, ktorý môžem vlastne tam nasadiť. Alebo napríklad generovanie nejakých regexov, že chcem vyfiltrovať všetky otázky v Search Console v češtine, tak mi to vygeneruje vlastne ten regex. Ja nemusím sa to aj učiť a mám to za pár sekúnd. Alebo to isté, že ja keď dostanem nejakého, neviem, že som SEO špecialista, dostanem nejakého klienta z Maďarska a neviem po maďarsky a chcem si vyfiltrovať tie údaje v Search Console, tak mu poviem, že nech mi pripraví vlastne v maďarčine všetky opytovacie zámena v regexe a ja to vlastne nahodím do Search Console. Môžem sa zbaviť takto nejakej tej jazykovej bariéry. Takže super. Asi tak. No a ja to potom využívam hlavne na nejaké že programovanie a tak ďalej. Takže v tom mi to akože napríklad dosť pomáha. Bezva. Tak jo, díky moc Tomáši za nějaký konkrétní příklady toho, jak to třeba využíváš ty. Jak říkám, klidně se můžeme dostat ještě na nějaký další, ale už bych rád zahrnul i vás. Koukal jsem, tady jsem si otevřel slajdou, že tady máme i některé dotazy. Možná začneme s jedním dotazem tady ze slajdou a potom dám příležitost vám tady v sále, abyste se zeptali klidně napřímo, na co budete chtít. Tak já to tady, mohl bych to ukázat teď, a to bych tě musel vyhodit. Jestli nebudeš ještě něco ukazovat, víš, jsem si říkal. Budeš právě, jo, takže já tě nebudu vyhazovat, já to jenom přečtu. Máte to u sebe v tom QR kódu. Jak se tedy z hlediska SEO na AI Overviews připravit? Je tady jeden dotaz. Ty jsi na to už částečně odpovídal, ale tak jestli to můžeš ještě shrnout.